Keby som bol taký nízky, aký som teraz vysoký, vlastne by som bol úplne rovnaký. Vítajte pri sledovaní v poradí už 93. dielu Týždňa Geeka. Začneme pekne zostra. James Cameron sa nechal počuť, že do roku 2023 plánuje natočiť 4, slovom 4, zdôrazňujem, že 4 pokračovania Avatara. Kedy to chce stihnúť, to neviem, obávam sa, že pôjde o celkom slušné srágoviny, ale tak viete, 4 je predsa viac ako 3. Zo sveta trailerov sa k nám toho tento týždeň dostalo celkom dosť. Medzi prvými Doctor Strange v roli Benedicta Cumberbatcha, teda vlastne naopak, ale to nezáleží. Je to epické jak hovadono a čože je to vlastne iba teaser. Prvého poriadneho traileru sa dočkala nová Godzilla z japonskej produkcie. Je to strašne dojemné, má to v sebe veľa čínskych znakov a žiadne dialógy, tak to máme radi. Tiež sa predstavil český trailer na nových návštevníkov, áno, skutočne ich natočili a do kín by sa mali dostať už 19. mája. No a nový trailer ukazujúci mŕtvého Jančiho sneha a kopec ďalších vecí vyšiel k očakávanej nasledujúcej sérii Game of Thrones. V Hanna-Barbera sa rozhodli prerobiť všetky rozprávky nášho detstva, na ktoré s láskou nostalgicky spomíname, pretože môžu. Napríklad Scooby-Doo dostane vlastné filmové univerzum, ktoré bude prepájať viacero ich titulov, lebo takto teraz robia všetky veľké štúdia, kto to nerobí, nie je cool. Prvým teda bude animovaný reboot s názvom Scoob, ktorý otvorí všetko ostatné. Zmeny sa udejú aj v komiksovom svete. Tam sa Scoobyho tým pre zmenu dostane do postapokalyptického sveta. Všetci tam vyzerajú cool, veľma má Rona, len zo Shaggyho je hipster, ale to sa vzhľadom na jeho doterajší zhulený charakter dalo očakávať. Zmien sa dočká aj Future Quest, Flintstonovcom vyrastie dcéra do krásy a predovšetkým do puberty, no je toho celkom dosť. Neil Gaiman oznámil, že knihu Dobré znamenia, ktorú napísal spolu s Terrym Pratchettom, má v pláne adaptovať pre televíziu. Zatiaľ nemohol prezradiť viac, ale medzi rečou spomenul, že pôjde o seriál so 6 časťami. U nás medzi tým vyšla elektronická zbierka poviedok zo sveta Jolany a Flufilonu, ktorá obsahuje aj jednu doteraz nepublikovanú prácu Juraja Kaščáka. O ilustrácie sa postarala Monika Herda-Belicová. Zbierku si môžete stiahnuť a prečítať úplne zadarmo. Stačí, ak pôjdete na prvý link pod videom, ktorý vás zavedie na stránky sci-fi.sk. Tí totiž celú túto srandu spískali a so zbierkou dokonca plánujú v budúcnosti zaútočiť aj na poľských čitateľov. Nedávno sme medzi bestsellermi mali Marťana, NASA a Mars One sa pretekajú o to, kto sa na červenú planetu dostane ako prvý, no a spoločnosť Black and White Games vytvorila spoločenskú hru, v ktorej budete hrať za korporácie snažiace sa kolonizovať Mars a poriadne to speňažiť. Cieľom bude dostať sa od základne na rovníku až k pólu, z ktorého je možné získavať pitnú vodu a stršiť tak konkurentov do vrecka. Hra má byť dynamická, určená celej rodine a sľubuje pokročilé a pritom stále zábavné herné mechaniky. Nový Ghostbusters film dostane aj vlastnú videohru, teda nie tak celkom. Pôjde o obyčajnú arkádu, v ktorej budete hrať za úplne nové postavy, dokonca je tam aj jeden muž. Dôraz má byť pritom kladený na kooperáciu medzi 4 hráčmi. Zahrať si budete môcť na počítačoch Xbox One aj PlayStation 4. To bola posledná správa, ale než sa dostaneme k retardovanej otázke, dovolujeme si vás pozvať na Slavkon, ktorý sa má konať takto o týždeň v Dome kultúry Lúčky v Bratislavskej Petržalke. S Jurajom by sme sa tam mali vyskytovať a okrem nás aj kopec oveľa zaujímavejších individuí, takže sa nebojte prísť. Samozrejmosťou bude reportáž. No a teraz k otázkam. Pavol Šrámek a Slightly Slob Motion majú priority celkom jasné. Alexandra Pavelková sa zaujíma o reálne problémy československej fantastiky, ale to nie je žiadna novinka. Dragon Unknown je so mnou na rovnakej vlne, tiež by sa mi zišlo nové železo. Patrik Vaverek vie, ako sa točí svet a hlavne okolo čoho sa točí. No a Richard Gulak Bojničan by si mal veľmi rýchlo nájsť nejakú sopku a usídliť sa v nej, pretože má nápady hodné bondovského zloducha. Alebo kickmanovského, to je jedno. Otázka na ďalší týždeň. Keby ste mali navrhnúť spoločenskú hru, ktorá by sa určite na 100% mala dostať do predaja, o čom by to bolo a čo by bolo cieľom? Odpovede čakáme pod videom. Tešte sa na budúci Slavkonový diel a dovtedy nepite vodu z kaluši pri ceste. Dovidenia.